Vážení priatelia, iste ste nezabudli na sondu, ktorú sme vám slúbili na úvod dnešného večera. Autor prenikavo postrehol základné psychické kategórie, ktoré ovplyvňujú každého konanie z nás. Pritom jeho dramatické krédo je neodškriepiteľne prítomné. Aj tam, kde by sme to najmenej čakali. A to nás naplňa hlbokým optimistom a dôverou seba samého a tiež aj vo vás. Toľko na úvod dnešnej inscenácie. A teraz už prepájame na radošinské naivné divadlo. A ešte malá poznámka. Obraz vám pokrie celú obrazovku. Ticho, ticho. No hladíš ty a na tretej koleji dajte pozor. Medzi ľudí prichádzajú ľudské kreatúry. Capulet, Capuletová, Montek, Monteková. Život sledujem ja. Nám sa to nejako nezdá. Včera v noci sme so starým o celej veci dlho uvažovali, až sme sa nakoniec rozhodli vydať toto vyhlásenie. Nie. Kuž, to sa nám nezdá. Montek si vysúka rukávy a ide na nich s klasikom. Capuletovci, nože no, tak daleko by sme zašli. Ale hádam nie, meno moje. Najprv analýza, potom syntéza. Radšej kvalita ako kvantita. Povedané ústami začínajúceho básnika. To sú jej verše. Celé mesto sa smeje z mojej Júlie. Bože, aká slávna mohla byť chudera, keby si nebola začala s tým vašim chruňom Rómeom. Rómeo není žáden chruno. Romeo je mládenec mužského pohlava. To sa ešte ukáže. Nič sa nebude ukazovať. To sa na to ešte pozrieme. Romeo je fakt. Má 17 rokov a v hlave má krásne pubertálne sny. A vovačku, áno, vovačku už má vodický preukaz. Montek zadrží Montekovej vodičák a dá jej fúkať. Monteková mu fúkne a Montek štika. Bože, jak taško. Povedal by som, že až tlsto som ho vychoval. Jak takého gičáka. No bodaj by aj nie. Však každý deň spucúval 2 krajice chleba. Áno. Nie holi. No nie holi. Oblíkol sa a spucúval 2 krajice chleba. Maslového. Maslového. To do týždňa predstavuje... Ďakujem ti, Miro. To do týždňa predstavuje 1 pecen. Áno, do mesáca, Mariš, pomôž mi. 4 pecne, áno. Do roka to není také ťažké. To je mnoho pecnov. No, 52 až. 52 pecnov. A keď si za 1 pecen chleba, svatkovci, počítam len 11 korún, cirka to vezdeme. Áno. 10 korún 20, radošínsky 3 kilový. No dobre, tak 10 korún 20. To máme do mesáca 40 korún, 80 a do roka to máme, no? 530 korún a 40 harilov. No, preto. A to je len za chleba. A kde je ručná robota? A kde je maslo? A kde je hlava? A vy si myslíte, že sme našu Júliu vychovali z luftu? Ja som nepovedal, čo ja som povedal. Kto poráta iba peniaze utratené na zmrzlinu? A kde sú štolverky? A cukrová vata? Zapálené mandle. 3., 4., 5., 6. januára 1959. 10. mája 1960 jej zostalo nevoľno a tiež som musela vstať z postele. Za 15 rokov života Júlie to predstavuje 54 noci, 34 minút a 24 sekúnd. Keď si na 1 hodinu počítam iba 10 korún, dostaneme peknú položku. Než človek v súčasnosti ešte nemá také možnosti, aby mohol zaregistrovať každú hodinu. To nás čaká až v budúcnosti. Stroj je presnejší, citlivejší. Človek
Je len človek. Kapulec sa rozohní, ale hneď sa zbadá. Potom si položí pred seba rečnícku otázku. Nuž, ale pre koho som sa snažil, aby bolo viac peňazí? Položme si opätovne túto otázku. Pre koho? Pre Júliu. Už má obyvačku 16 845 korún plus dovoz a občerstvenie. Tepich 2200 korún. Záloha na družstevný byt 32 tisíc. Žiadne 32 tisíc. 23 tisíc. Výmene v litery. Plus známosť. Plus známosť. Drobné nákupy 10 tisíc korún. 1000 korún sem, 1000 korún tam. No a na ďalších prostriedkoch sa intenzívne pracuje. Povedzte, čo by človek pre vlastné dieťa neukradol? A vy si myslíte, že my sme Bardo? Vy si myslíte, že my sme Bardo? Tak to teda nie. Za to, že sa vy máte dobre, ja vám to nezávidím. Ani moja vám to, Mariš, pradaj mi. My vám to nezávidíme. Za to môžete dakúvať len môjmu otcovi a starému otcovi, ktorí vždy pili na šťastnú budúcnosť. Budúcnosť je tu a ja som šťastný, keď ste šťastní. Romeo, pojde mojich šlapajách. Minule takej slabšej chvíli, už ani neviem, kedy to bolo, prišiel za mňa, tiež neviem, či to bolo z hora, alebo z dola, proste prišiel za mňa a hovorí mi, tata. Tak mi to povedal špatno, tak ako si, tata, a ja by som sa s tým mal tak dobre, ako ty. Tata, robiť to, čo robíš ty. Robiť sa, že robím. Tata, ja sa s tým vyučiť za teba. Svatko, slzy sa mi ciskli, ale som nepustil. Kedy som ho chycil, jak stál predo mňa, moja aj svedek, a vybožká. Celého a povedal som mu, ďakujem ti, Rómo, nesklamal si ma, postupuješ do ďalšieho kola. Obidve rodiny postupujú do ďalšieho kola, ale ze stratu kvetinky. Máš 16 rokov, zmizlo mi prvých 100 korún. To povedz, to je veľká sranda. Druhýkrát som ho pristihla, povedala som mu, Rómeo, no, to si nevieš vypýtať. Odvtedy vždy prišiel za mnou so sklonenou hlavou a povedal mi, mami, navál 3 kilá, nebo zasa k nám prídu chlapci a dievčence. A ozaj, ako na zelenej lúčke si u nás posadajú do kruhu. Sú tichučky, dobručky, fľaštičky voňajú, tabletky zajedajú a pozerajú po sebe veľkými lesklými očami. Tie tabletky musia draho a za valuty kupovať z Rakúska, preto tie peniaze. Pochopila som. Život je k môjmu dieťaťu krutý. Nehrá sa s ním. A potom. Dvojbodka. Tie tabletky musia draho a za valuty kupovať z Rakúska. A kým naša výroba nabehne na výrobu tabletiek pre tamtých chlapcov, na západe bude letieť zasa niečo nové. Takí sme my. Medzitým ze západu letí a letí ďalšia kačica ponad obvodnú Európu, ven z Európy a s veľkým rámusom krachne na konci prvého dejstva. Opona. Nie. Naša Júlia nechce mať nič spoločné s vašim Rómeom. Ona má predsa rada Toma Jonesa. Zdôverila sa mi s tým. A ja som ju, ako každá správna mater, zasvetila do mnohých vecí. Písala list spomínanému mužovi a až vtedy som uvidela, akú pomoc to dievča ešte potrebuje. Ako sa chce opýtať, ako chce radu. Mamička, povedala mi, a ja som jej vtedy ani neviem prečo, zrazu nevedela odpovedať. Mamička, prosím ťa, prezraď mi. Milý Tom, aké I sa píše po M? Múdre dievča. Pícha, fíkorka. Kapuletová položí otázku, ale hneď ju odloží. Poneváč prindu vážnejšie úkoly. Keď neprišla prvú noc domov, to som vám už rozprával. Nie. Nie. Tak keď neprišla prvú noc domov, báli sme sa. Budaj by nie. Sme tiež rodičia. Ale nie. Neprechladne, alebo azda, nestratí sa.
Bolo 5 hodín ráno, keď som počul kľúč vo dverách a do chodby vošla Júlia. Vyzula si topánky a iba tak ľahko, naboso, ľahúčko sťa výla vošla do svojej izby. A vtedy som si povedal, nie, prišla, vrátila sa. Podarilo sa jej urobiť prvý závažný krok do života. Moja Júlia stojí už na vlastných nohách. Žena chcela vstať, dať jej jesť, ale ja som hrdo, však, ja som hrdo vyhlásil, lež a neboj sa. Naša Júlia sa už v živote nestratí. Bilancuje sa. Montek to všetko počítá na desatinné čísla, ale v takomto hurhaji sa nedá pracovať. Buďte tichší. Lanári si pozrú do očí, blíži sa konec. Myslím, že pod stoju nemôžeme dať. Plus nejakú moresnú náhradu. Svatka, dohodnuté, dohodnuté, dáme vám 70. A Octaviu má ešte celkom dobrý motor a zadné gumy sú jak vyšité, jak vyšité. To môžem aj ja dosvedčiť. Zadné gumy má zašité. Ešte ich ani nedám na auto. Pridať. Dobre, viete, že ten váš motor nestojí ani za prd. Je to dáma. O 3000 vám spustíme. Nech sa zadrhnú. Kapulec sa pozrie s pochopením na pani Montekovú. Reč lásky nepotrebuje slov. No, svatko, láska je láska, ale kšeft je kšeft. Pán svat, nezačínajte s poéziou. Hovorme k veci. Koľko bude stáť prepis? Hovorá dlho a konkrétne. Tragédia končí. Predaná nevesta Júlia a kúpený záložný Kromeo sa zatál volade venku, poránne otravujú. A to je ich konec.